Namiesto pôvodných plánovaných 88 nakúpi Bratislava tento rok 90 nových autobusov. Proces ich obstarávania chce vedenie dopravného podniku spustiť čo najskôr. Kedy budú nové vozidlá reálne jazdiť po Bratislave, však nevie povedať nikto. Tento proces samotného výberového obstarania môže trvať nejaký čas a dá sa predpokladať aj, že nie výrobcom dneska tie autobusy stoja na dvore ktorémukoľvek, čiže aj potom po úspešnom završení obstarávania, procesu obstarávania nastupuje čas, ktorý je potrebný na výrobu a dodanie týchto autobusov. Čiže ak by sme dneska mali pozitívne rozhodnutie, ja sa domnievam, že aj tak by sme nemali autobusy v premávke skôr ako niekedy v polovici budúceho roka. Dopravný podnik plánuje kúpiť 32 autobusov dĺžky 18 metrov, 28 autobusov dĺžky 12 metrov, 24 autobusov s dĺžkou 10,5 metra a 6 autobusov, ktoré majú do 9 metrov. Tento zámer podporili takmer jednomyselne aj poslanci mestského parlamentu. Proti bol iba jeden. Bratislava predovšetkým potrebuje klbové autobusy. Keď vyradujem 37 klbových autobusov, nemôžem nakúpiť 32. Ako prepáč, to už je školák na základnej škole. Nie, túto páni mestskí poslanci, ktorí sú samozrejme najväčší odborníci na všetko, možno na tú teplú vodu. Hlasovanie si zoberte, ja som jediný hlasoval proti takejto najhoršej zlej štruktúre. Ja si dovolím tvrdiť, že bolo veľmi veľa odborníkov, ktorí sa vyjadrovali za túto štruktúru, boli odborníci, ktorí sa vyjadrovali proti tejto štruktúre. Ja by som povedal, že koľko odborníkov, toľko názorov. Musíme však povedať ale, že hovoríme o obnove vozového parku, čiže tam sme urobili len kozmetickú úpravu, navýšili sme ten počet 88 na 90, pričom sme pridali dva veľké klubové autobusy. Je to počet, ktorý vieme zaplatiť. My si môžeme objednať len to, na čo máme peniaze reálne. Samozrejme, keď sa nájdú ďalšie financie, čo chcem, aby sa niekedy na jar alebo začiatkom leta hľadalo, chcem, aby sa kúpili ďalšie klubové autobusy, pretože všetci veľmi dobre vieme, že ich budeme potrebovať. Aktuálny stav vozového parku v oblasti autobusov je 457. Po plánovanej technickej životnosti je ich takmer 80. My sme sa v priebehu marca, koniec februára, začiatkom marca dostali do stavu, že sme neboli schopní vypravovať z dôvodu technických ťažkostí, nedostatku vozidiel. Čo pri tých počtoch, ktoré som menoval, že máme 457 vozidiel a do výpravy potrebujeme 370, znie až, by som povedal, ako neschopnosť, ale táto neschopnosť je opretá o naozaj vek tých vozidiel, respektíve ich časti. Naozaj sa domnievam, že prevádzkovať vozidla, ktoré sú staršie ako 20 rokov, nie je veľmi zodpovedné. Aký je ten ďalší plán smerom k dopravnému podniku? Tých takmer 50 autobusov každý rok by sa malo kúpiť. Keď sa kupuje raz za 2 roky, tak potom stovka. My máme skôr problém s zabezpečením vodičov, dostatočného počtu vodičov. Tam sa skôr zaoberáme každú jednu dozornú radu tým, aby sme dokázali motivovať ľudí, aby nám išli robiť vodičov alebo respektíve zotrvali na týchto miestach. To si ja myslím, že je ďaleko väčší problém ako dopravné prostriedky. Aktuálny nákup autobusov chce dopravný podnik financovať prostredníctvom dlhodobého úveru, a to vo výške 24 miliónov eur. Bratislavčania tak budú obnovu vozového parku splácať až do roku 2024. Alexandra Važanová, Televízia Bratislava.